Dobrý deň, vítajte na webinári o tom, ako sa s deťmi rozprávať o sexualite, intimite a vzťahoch. Špecificky teda s deťmi, ktoré sú vo veku od približne 5 rokov do začínajúcej puberty. A týmto webinárom vás budeme sprevádzať ja, dobrý deň, Radka Mikšík a moja kolegyňa Zuzana Bendíková. Obidve sme z organizácie Intimita, kde vzdelávame o zdravých vzťahoch a bezpečí a vzdelávame rôzne cieľové skupiny. Robíme workshopy vzťahové a sexuálnej výchovy pre mládež, ale aj pre učiteľky a učiteľov, pre rodičov mládeže, pre firmy o zdravých vzťahoch. Zameriavame sa aj na ľudí pracujúcich s mládežou vo všeobecnosti, či už sú to teda ľudia zo školských podporných tímov, prípadne komunitných centier, ale učíme aj lekárov a lekárky. Vo všetkých týchto aktivitách a vzdelávaniach sa vždy riadíme výskumom a dátami a štandardmi zdravého psychosexuálneho vývinu. Na úvod si povieme, že prečo je vôbec dôležité o vzťahovej a sexuálnej výchove rozprávať už s deťmi. A je to hlavný dôvod je ten, že vlastne každý jeden z nás a každý jedna z nás má vzťahy a takisto majú vzťahy aj deti. A tie sú rôzne, či už rodinné, kamarátske, ale potom v budúcnosti neskôr aj partnerské. A je veľmi dôležité, aby ich dokázali budovať na nejakých bezpečných a zdravých základoch. Zároveň každé jedno dieťa má aj telo, o ktorom potrebuje vedieť, ako funguje, prečo takto funguje, ako bude ovplyvňovať jeho život a takéto vzdelávanie je niečo, na čo má to dieťa právo, pretože je veľmi dôležité, aby sme sa vedeli aj o svoje vlastné telo starať tak, aby sme boli v zdraví a bezpečí. A to je vlastne ten celkový cieľ, že vlastne veľmi by sme vďaka vzťahovej a sexuálnej výchove chceli podporovať práve to zdravie a bezpečie mladých ľudí, tak aby to bolo teda vekovo adekvátne a hlavne, aby im to budovalo vedomosti a zručnosti a postoje, ktoré v danom veku potrebujú. Keď sa ale pozrieme na tú celkovú tému vzťahovej a sexuálnej výchovy, tak je veľmi dôležité rozlišovať tieto dva pojmy, ako je vzťahová a sexuálna výchova, čo je vlastne výchova, ktorá je sociálna, emocionálna, biologická. Bavíme sa tam aj o rôznych psychologických aspektoch alebo aj nejakých prevencií, nejakého ubližujúceho alebo rizikového správania. Je to naozaj komplexná výchova, ktorá má budovať vedomosti, zručnosti a postoje v mladých ľuďoch na základe nejakých psychosexuálnych štandardoch, ktoré vlastne sú vyvinuté psychológmi, sexológmi a naozaj je to niečo, čo je verejne dostupné a je to niečo, na čom sa zhodli odborníci a odborníčky z celej Európy. A druhý taký pojem, ktorý je veľmi dôležitý z hľadiska definície, je sexualita, ktorá je rovnako komplexná ako tá vzťahová sexuálna výchova. Sexualita sa týka nášho tela, našich hodnôt, našich vzťahov, nejakých hraníc, nejakého kultúrneho zázemia a je veľmi individuálne definovaná pre každého jedného človeka a sexualita sa nerovná sex. Sex je len jednou časťou sexuality a zároveň prichádza do života človeka v nejakom danom veku. Hej. Takže sex je len samotná jedna časť tej sexuality a tá sexualita je niečo, čo sa vyvíja počas celého života. Považujeme tiež za veľmi dôležité rozlíšiť si vzťahovú a sexuálnu výchovu, tú, ktorá prebieha doma a tú, ktorá prebieha v škole. Tá, ktorá prebieha doma, začína už úplne od malička. Týka sa napríklad budovania samotného vzťahu rodič-dieťa, ale obnáša aj starostlivosť, či napríklad priamo vykonávanie hygieny okolo vlastne toho detského telička. Často obsahuje aj individuálne hodnoty rodín, prípadne náboženské zázemie danej rodiny. Často môže vychádzať aj z osobnej skúsenosti rodičov, prípadne starších súrodencov. Keďže rodičia však často v škole tiež nemali vzťahovú a sexuálnu výchovu, tak nemusia automaticky vedieť odhadnúť, že čo je z hľadiska toho psychosexuálneho vývinu vhodné pre dané dieťa v danom veku. A takisto rodičia nemusia automaticky ovládať vhodné didaktické metódy, ktorými by deťom možno odovzdávali tieto vedomosti, zručnosti a postoje. No a nezabúdajme, že niektoré deti rodičov nemajú alebo žijú vo veľmi náročnom prostredí, ktoré im nadobúdanie vedomostí doma sťažuje.
A bez ohľadu na to, akým spôsobom doma vzťahová sexuálna výchova teda prebieha, tak tá, ktorá je v škole, je postavená na nejakých základoch, na nejakých štandardoch. To sú práve tie štandardy toho zdravého psychosexuálneho vývinu, kde odrážajú daný vek dieťaťa a to, čo bude dieťa potrebovať v blížiacom sa štádiu svojho života. Nikdy nesmie obsahovať zdieľanie sexuálnych skúseností alebo teda vlastných skúseností vyučujúcej osoby a zároveň vyučujúci a vyučujúce by mali spĺňať jasné štandardy a takisto poskytovať podporu v rámci vlastných kompetencií a prípadne vytvárať priestor na multidisciplinárnu spoluprácu alebo pre ďalšiu podporu pre dieťa. Zároveň sa má vyučujúci neustále vzdelávať, možno aktualizovať si aj metódy, vyučovacie metódy, ktorými vyučuje, ale takisto aj aktualizovať si možno informácie, ktoré poskytuje v rámci vzdelávania. V školskom prostredí sa samozrejme deti s tými rozmanitými rodinnými hodnotami stretávajú a to je práve to, kde sa prepája vzťahová sexuálna výchova, tá domáca a tá školská, pretože v tej školskej, v tom kvalitne a profesionálne facilitovanom procese výchovno-vzdelávacom deti spoznávajú tie rozmanité videnia sveta, tie rôzne videnia vzťahov, hodnôt a všetkého, čo doma majú veľmi individuálne, tak v rámci toho výchovno-vzdelávacieho procesu to môžu zdieľať, môžu sa rozprávať o rôznych týchto videniach sveta a hodnotách. Vďaka tomu si dokážu budovať vzájomnú empatiu a vzájomné pochopenie, dokážu nesúhlasiť s rešpektom, ale takisto rešpektujúco riešiť konflikty. Prípadne zároveň vieme, že sa tak dokážu aj vyhýbať šikane či diskriminácii, pretože vzťahová sexuálna výchova naozaj je primárnou prevenciou aj pred násilím a obťažovaním, ale aj pred šikanou či diskrimináciou a ďalšími negatívnymi javmi. Keď sa teda pozrieme na tie piliere kvalitnej vzťahovej a sexuálnej výchovy, tak ako sme už vlastne spomínali, prvým najdôležitejším pilierom je tá veková adekvátnosť, ktorá vychádza z tých štandardov a je vlastne založená na vekových kategóriách od toho prvého nástupu do školských zariadení. A zároveň je veľmi dôležité poznamenať, že tá veková adekvátnosť sa rozvíja v rôznych témach vzťahovej sexuálnej výchovy a taktiež je postavená na tých vedomostiach, zručnostiach a postojoch, ktoré majú mladí ľudia v danom veku nadobúdať. Čo je veľmi dôležité pomenovať, je teda jeden bod v živote človeka a to je vlastne rozvíjanie tých erotických pocitov, a to sa vlastne deje až od momentu, keď začína puberta. Všetko predtým je naozaj postavené na nejakých faktoch a na nejakých informáciách, ktoré sú dôležité na to, aby to dieťa bolo v bezpečí a zdraví a to dieťa tam vôbec nevidí ten erotický alebo sexuálny kontext, pretože toto ešte nemá rozvinuté, pretože toto sa začína naozaj rozvíjať až v tej puberte. Potom je to ďalší pilier je nestrannosť a to je vlastne niečo, čo tam prináša práve tá lektora alebo lektorka vzťahovej sexuálnej výchovy alebo učiteľka s danými zručnosťami a to je vlastne niečo, čo je to postoj, ktorý potrebujeme prinášať do každej jednej triedy, nemôžeme mať vzťahová sexuálna výchova nie je postavená na nejakých osobných hodnotách alebo presvedčeniach. Je to všetko postavené na aktuálnych dátach a na výskume práve preto, aby sme tam dokázali prinášať ten pilier rešpektu a inklúzie. Takže sa snažíme spomínať všetky rozmanité príbehy, ktoré sú možné v danej triede, v danom kontexte, v ktorom sa nachádzame, aby sa tam vlastne každé jedno dieťa cítilo zahrnuté a nedefinovala sa tam možno, že nejaká osobná hodnota alebo nejaké osobné presvedčenie daného vyučujúceho alebo vyučujúcej. No a s tým vlastne súvisí ten posledný pilier, čo je tá učiteľská profesionalita, kde sú veľmi jasne zase nejakými medzinárodnými štandardmi zadefinované vedomosti, zručnosti a postoje, ktoré vlastne osoba, ktorá vyučuje vzťahovú a sexuálnu výchovu, má mať, aby to spĺňalo všetky tieto piliere kvality.
A keď sa teda pozrieme na tú konkrétnu vekovú kategóriu 5 až 8 rokov, tak vlastne tým, že sa už nachádzajú v škole, na prvom stupni pravdepodobne, tak vlastne je veľmi dôležité a rozvíjajú si tam nejaké priateľstvá, tak je veľmi dôležité, aby si dokázali definovať tie vlastné kľúčové zložky toho svojho priateľstva, nejaká dôvera, empatia, dobrovoľnosť v danom vzťahu, zdieľanie nejakých záľub, nejakých akože podobností, ktoré nás spájajú, ale zároveň je tam aj rešpekt a rovnosť a nejaká solidarita a pomáhanie si možno, že v ťažkých chvíľach. Tým, že sa nachádzajú zase v rozmanitom kontexte triedy, tak je veľmi dôležité, aby pochopili, že existujú rôzne druhy rodín a že to úplne normálne v každej jednej spoločnosti, v každom jednom meste alebo aj obci. A zároveň potrebujú uznať, že rôzni ľudia majú rôzne hodnoty, čo veľmi súvisí aj s tými rodinami, a že tieto hodnoty nejak ovplyvňujú naše rozhodnutia, našu budúcnosť, to, ako bude sa naša budúcnosť vyvíjať, a to je tiež dôležité rešpektovať. A zároveň už potrebujú vedieť rozoznať nejaké zdroje informácií, ktoré nám pomáhajú porozumieť nejakým svojim pocitom a telu, a tiež potrebujú vedieť identifikovať, ktoré informácie sú možno, že adekvátne a spoľahlivé. Lebo už naozaj, že už sú v kontakte s rôznymi zdrojmi informáciami a potrebujú vedieť tie základné definície nejakého dôveryhodného zdroja. A zároveň už ako malé deti vnímajú nejakú tú rovnosť a to, že ako sú rozdelené úlohy vo vzťahoch, a je veľmi fajn, keď sa naučia opísať spôsoby, ako môžu byť vzťahy medzi ľuďmi férovejšie a rovnejšie. A zároveň veľmi dôležitá zručnosť prevencie nejakého sexuálneho násilia a obťažovania je vedieť identifikovať, ktoré časti tela sú súkromné, a taktiež je veľmi dôležité mať tú zručnosť pomenovať a vyjadriť súhlas a rešpektovať nesúhlas, alebo aj vyjadriť teda nesúhlas. A tým, že vlastne sa už dostávajú do kolektívu detí, tak je tam možný vplyv rovesníkov a rovesníčok, ktorý môže byť pozitívny aj negatívny, čo je veľmi dôležité, aby sa naučili nejak rozoznávať, to je zase z hľadiska nejakej prevencie šikany alebo diskriminácie, a aby zase si dokázali komunikovať a nastaviť tie hranice z toho, že čo sa im v danom priateľstve páči alebo nepáči a kde čo budú robiť alebo čo nebudú robiť. Zároveň je veľmi dôležité, aby vedeli identifikovať nejakú dospelú dôveryhodnú osobu a mali vedomosť, že je úplne v poriadku vyhľadávať pomoc, ak si s nejakými situáciami nevieme poradiť. No a vlastne mali by vedieť už identifikovať časti tela a popísať ich základné funkcie a ako možno, že budú ovplyvňovať ich budúcnosť, keď budú prichádzať do tej puberty. Samozrejme, že všetky tieto ciele sú opäť verejne dostupné, vychádzajú z tých štandardov zdravého psychosexuálneho vývinu a je ich o mnoho viac. Vybrali sme len tie, o ktorých sme si mysleli, že by pre vás mohli byť aktuálne možno najrelevantnejšie. A teraz by sme si radi prešli hlavné zásady vzdelávania o zdravých vzťahoch, ktoré si myslíme, že môžu byť pre vás ľahko uchopiteľné a okamžite aplikovateľné do výchovno-vzdelávacieho procesu. Jedným z nich je, že nikdy nie je neskoro začať. Ak ste doteraz v škole ešte nerealizovali vzťahovú a sexuálnu výchovu, alebo teda vzdelávanie o zdravých vzťahoch, bezpečí, o súhlase, je úplne v poriadku priniesť to napríklad od bodu, kedy máte zhliadnutý tento webinár, pretože už sa môžete cítiť istejšie, už možno viete, ako tie témy vhodnejšie uchopiť, alebo čo sú možno tie ciele, ktoré potrebujete naplňať. Takže ak ste to aj doteraz nerobili v škole, takéto aktivity, je úplne v poriadku začať od septembra alebo od iného mesiaca. Tiež by sme radi povedali, že tie informácie sa postupne nabaľujú a to súvisí práve s tou vekovou adekvátnosťou. Zároveň možno aj dávame vedieť, že vždy sme pre deti vzorom, že to je jedna z tých naozaj
hlavných zásad, že deti vidia, ako sa my správame, aký možno máme slovník, ako sa vyjadrujeme o iných ľuďoch, ako sa správame medzi sebou s kolegami a kolegyňami, ale aj ako sa správame k ním, hej, že či si tam možno nevydobíjame nejakú mocenskú autoritu, ale či pristupujeme s takým partnerským rešpektom voči iným ľuďom, napriek tomu, že sú možno mladší voči nám alebo majú iné hodnoty ako my. A tiež si všímajú deti aj to, že akým spôsobom sa dokážeme my ospravedlniť a akým spôsobom komunikujeme v tom výchovno-vzdelávacom procese, alebo aj akým spôsobom si sami nastavujeme hranice svojho súkromia. K tomu by som vás možno tiež chcela vyzvať, že ak deti budú mať nejaké otázky, ktoré sú naozaj už presahujú nejakú vašu individuálnu hranicu vášho súkromia, pokojne to komunikujte, dávate deťom skvelý signál, že je v poriadku strážiť si svoje súkromie a strážiť si svoje hranice. No a tak ako už Zuzana spomínala, je tu istá rozdielnosť pohľadu na témy sexuality. Inak sa na to pozeráme z hľadiska dospelých ľudí, ktorí už máme za sebou tú pubertu a máme možno za sebou aj mnohorakostých emócií, či zážitkov alebo skúseností. Dieťa tam ešte nemá tieto kontexty a zároveň teda ešte neprišlo do toho momentu puberty, s ktorým súvisí aj vylučovanie rôznych hormónov a nabaľovanie rôznych sociálnych spoločenských kontextov, takže inak sa na tie témy pozeráme my, inak deti. Deti to často berú ako naozaj iba informáciu, nemusíme sa báť o týchto témach rozprávať a pomôcť nám v tom môže práve práca s tými vlastnými nastaveniami, s vlastnými emóciami a reflexia možno vlastných postojov. Všímajme si, že keď o témach sexuality, zdravých vzťahov, súhlasu, bezpečia rozprávame, ako sa pri tom cítime, z čoho ten pocit vychádza. Často to môže byť možno zaužívané tabu alebo hanba, ktorú jednoducho máme vžitú, ale dokážeme s tým pracovať, tak aby pre nás bolo prirodzené vzdelávať o týchto témach. Zároveň je veľmi dôležité pomenovať, že zákazy nefungujú a vlastne to nie je niečo, čo tvrdíme my, ale tvrdia to výskumy z európskych krajín, kde bola zavedená kontinuálna vzťahová a sexuálna výchova a zároveň boli tam, sa porovnávali tie spôsoby, akým pristupujú k celkovo vzdelávaniu vzťahovej a sexuálnej výchovy. A práve tie zákazy alebo možno, že odmietanie odpovedania na otázok ako keby ochudobňujú práve tú príležitosť na vzdelávanie v bezpečnom prostredí, kde tie deti majú možnosť sa spýtať, čo ich trápi, čo ich zaujíma, ale hlavne získať tie vedomosti, zručnosti a postoje, ktoré veľmi pravdepodobne vo svojom živote využijú. A ak je to teda formované do nejakého zákazu alebo takých ako vyjadrení, že na toto si ešte malá, alebo malý, alebo že na toto si budeš musieť počkať, tak vlastne týmto prístupom mladým ľuďom dávame nejaký náznak, že my nie sme tá dôveryhodná osoba na túto tému a zároveň je tam pravdepodobne väčšia zvedavosť získavať tieto informácie z iných zdrojov a hlavne, čo je ako keby najdôležitejšie, tak nedostanú tú dôležitú informáciu, ktorá pravdepodobne im môže v nejakom rizikovom správaní alebo v nejakej situácii pomôcť, keď sú na takéto situácie alebo keď sú na takéto situácie cez modelové situácie pripravené počas toho vzdelávania. Takže vlastne aj tie európske výskumy tých kontinuálnych vzťahov, kontinuálneho vzdelávania dokazujú, že práve keď si to postavené na nejakom trénovaní vedomosti, zručnosti a postojov, tak to má pozitívny dopad na tých mladých ľudí. Zároveň je veľmi dôležité pomenovať, že neexistujú nejaké chlapčenské a dievčenské témy. Naše telo, každé dieťa má nejaké telo a je dôležité vedieť aj tú rozmanitosť tiel, aj to, že ako rozmanité tela fungujú, pretože v tejto spoločnosti nebudeme nejak rozdelení na dva tábory a je práve dôležité pomenovať tie veci, ktoré nás spájajú, ktoré sú rovnaké, ktoré sú postavené na tom, že vlastne sú tie deti v nejakom vekovom
rozhraní a pravdepodobne sa čelia nejakým rovnakým výzvam a to je to, čo je dôležité pomenovávať a neškatulkovať témy na nejaké chlapčenské a dievčenské, pretože chceme tu žiť spoločne a nie nejak rozdelene. A to je dôležité budovať už presne v tej škôlke alebo na prvom stupni a potom vlastne kontinuálne. No a vlastne, čo je ešte veľmi dôležité, je, že aj keď máme nejaké modelové situácie ako veľmi užitočný nástroj na nadobúdanie vedomostí, zručností a postojov, tak je dôležité používať modelové situácie práve z nejakých tých zdrojov, ktoré vlastne odzrkadľujú ten zdravý psychosexuálny vývin a nepoužívať príbehy detí zo školy ako príklad na nejakú analýzu a nejaký priestor na to, ako možno, že v danej situácii predchádzať alebo ako riešiť nejakú danú situáciu v škole. Je to niečo, čo veľmi zasahuje do súkromia mladých ľudí a práve preto je dôležité, aby aj my sme si nastavili tú hranicu, že súkromie daného dieťaťa rešpektujeme. Ďalšou zo zásad je, že učíme deti, že ich telo patrí iba im. To sú tie úplne základy telesnej integrity a základy súhlasu, na ktoré sa potom neskôr môžu nabaľovať aj témy sexuálneho súhlasu, prípadne rôznych faktorov, ktoré ovplyvňujú, akým spôsobom ten súhlas a sexuálny súhlas vnímame. Takže môžeme to napríklad robiť aj prostredníctvom aktivity, kde deti na postavičku môžu zakresľovať akoby také zelené a červené zóny, alebo môžu použiť iné farby samozrejme, toho, že kde sú akoby že príjemné dotyky, alebo v poriadku dotyky, alebo vhodné dotyky od iných ľudí a kde sú naopak nevhodné, nepríjemné alebo inak možno aj nebezpečné dotyky od iných ľudí bez toho súhlasu. Takže to bol možno aj taký typ na aktivitu, kde toto môžete s deťmi rozoberať. Takisto by som vás chcela pozvať do toho, aby sme používali správny slovník, jednak ohľadom toho, čo sa týka časti našich tiel, aby sme možno zbytočne nezahambovali či nedemonizovali prirodzené súčasti našich tiel. Predsa len ani pľúca nevoláme dýchadla, tak ani penis nemusíme volať nejakými obraznými pomenovaniami, prípadne vulvu nemusíme volať obraznými pomenovaniami. Sú to prirodzené súčasti našich tiel. A tým, že používame správny slovník, zároveň práve odbúravame tú hanbu a tabu a robíme z toho prirodzenú komunikačnú tému, a tým pádom vytvárame priestor na to, že si deti vedia pýtať pomoc a podporu, vedia správne pomenovať časti svojich tiel u lekára alebo lekárky, tým pádom im je včas poskytnutá pomoc a podpora, ktorú potrebujú z tohto hľadiska. A zároveň si tak budujú aj zdravý vzťah k svojim telám, zdravé sebavedomie, to sa opäť vekovo adekvátne potom nabaľuje. No a zároveň je to aj opäť primárna prevencia pred násilím a obťažovaním a aj z intervenčného hľadiska to má svoj zmysel, aby dieťaťu mohla byť včas poskytnutá pomoc a podpora. No a ak deti prichádzajú s otázkami, tak odpovedajme na to, čo sa naozaj pýtajú. Častokrát nám v našich dospelých hlavách môže naskočiť XY ďalších kontextov, ktoré by sa dali v téme spomenúť. Ak sa napríklad dieťa pýta na menštruáciu, tak automaticky nám môžu naskočiť už kontexty aj s reprodukciou, s rozmnožovaním a tak ďalej a tak ďalej. Vnímajme ale to, čo sa dieťa naozaj pýtalo. Ak sa dieťa pýtalo na menštruáciu, odpovedajme na menštruáciu. Ale vytvorme zároveň priestor na to, že ak sa dieťa chce dopytovať ďalej, tu sme tá dôveryhodná osoba, u ktorej to môže urobiť. Poskytneme ten dôveryhodný zdroj informácie bez zahambovania, bez hodnotenia, bez tabu. Zároveň je úplne prirodzené si priznať, ak niečo nevieme. A je to naozaj, že veľmi pekná aj príležitosť na to, možno, že si to s tým daným dieťaťom vyhľadať spoločne, pretože by sme vedeli v danej situácii prenášať aj tú zručnosť hodnotenia nejakých dôveryhodných zdrojov a zároveň ukážeme tomu dieťaťu, že je naozaj fajn vyhľadávať si informácie, ktoré nevieme a ako keby pozbudzovať tú prirodzenú zvedavosť, ktorú každý jeden a každý jedna z nás máme a že vlastne sú tu tie dôveryhodné zdroje, ktoré, ak si to dieťa zapamätá, tak bude to
samozrejme, že veľmi dobrou prevenciou práve možno, že voči vyhľadávaniu týchto informácií na zdrojoch, ktoré buď sú veľmi explicitné, vekovo neadekvátne alebo naozaj, že nedôveryhodné a možno, že aj ubližujúce. A v končnom dôsledku je to o tom aj bezpečnom prostredí, ktorý vytvárame okolo seba v danej triede alebo v danej komunite, kedy sa vlastne snažíme nastaviť si tie jasné pravidlá, rešpektu, nejakej validácie emócií, rešpektovanie rozmanitosti, dávanie priestoru na vyjadrenie, možnosti pýtať sa otázok a vďaka tomuto priestoru keď ho deťom vytvoríme, tak vlastne budú mať pocit, že sa na nás môžu kedykoľvek obrátiť. Budujeme si my ako učitelia a učiteľky práve tú dôveryhodnosť u toho dieťaťa, čo bude v budúcnosti veľmi užitočné a skvelé na to, aby vlastne to dieťa malo to bezpečie, či už v tej škole alebo v danom prostredí, kde sa nachádza. A zároveň aj to, že podporujeme tú zdravú zvedavosť a to, že je to úplne v pohode sa rozprávať o vzťahoch, o telách a o tom, že vieme nejak riešiť konflikty, respektíve viem sa na niekoho obrátiť, keď potrebujem tieto veci riešiť. Zároveň ten bezpečný priestor chráni aj vás, kvôli tomu, že vlastne nastavuje presne tie jasné pravidlá a nastavuje aj ten spôsob, ako sa bavíme o tých vzťahoch a o tom tele. A vyhýbate sa potom možno, že tým situáciám, ktoré by išli do takých, ako keby možno, že buď vulgárnostiach, alebo nejakého ponižovania, alebo nejakého ubližujúceho správania. Na to sú vlastne tie pravidlá užitočné aj pre vás. A v tom vlastne to veľmi súvisí aj s tou našou profesionalitou ako lektorky vzťahovej a sexuálnej výchovy. Sa naozaj opierame o dáta, o aktuálne výskumy, o zdroje, ktoré používajú aj naši kolegovia a kolegyne v iných krajinách v tejto téme. A nikdy teda nezdieľame naše skúsenosti, pretože to nie sú dáta. A keď teda aj my nevieme, tak tiež povieme, že nevieme. Zároveň, keď sa snažíme nejak nájsť tie odpovede, tak tiež povieme, že môžeme to spoločne nejak dohľadať alebo odporúčime nejaké bezpečné zdroje alebo iné organizácie, ktoré možno, že v tejto téme sú oveľa lepšie alebo majú oveľa lepší prehľad. A to je vlastne ten posledný bod a zásad, že vlastne učme sa, neustále sa vzdelávajme, tie výskumy a hlavne aj tá spoločenská situácia sa veľmi mení a ovplyvňuje aj deti a ovplyvňuje to ich zdravie, aj bezpečie, aj to, k akým zdrojom momentálne majú prístup a ako to vlastne ovplyvňuje ich vzťahy a zdravie a bezpečie. No a tieto rôzne zásady vzdelávania o zdravých vzťahoch môžete uplatniť samozrejme v rôznych aktivitách. A v tomto webinári by sme vám možno chceli spomenúť 3 také, ktoré viete okamžite aplikovať a viete s nimi veľmi pekne pracovať z hľadiska tej primárnej prevencie. Môžete si ich variovať v rôznych témach a v rôznych oblastiach. Jednou takou aktivitou sú modelové situácie, kedy môžete vytvoriť na základe príbehu nejakých postav, nejakú situáciu. K nej môžete vytvoriť otázky o tom, že aké emócie dané postavy v danej situácii asi prežívajú. Ideálne je aj naozaj dbať na to, aby sa pomenovali konkrétne emócie, nie iba povedať, že zle alebo dobre sa cíti niekto. Potom môžeme ísť do toho, ako by sa dala vyriešiť tá situácia, teda čo by možno deti poradili osobám v danom príbehu, ako by mali svoju situáciu riešiť, čo môžu byť cesty, čo môžu byť dôveryhodné osoby a tak ďalej. A tretia otázka môže byť práve na prevenciu, že čo možno robiť, aby sa tá situácia nestala, že čo vôbec môžeme urobiť, aby tie osoby už do takejto situácie neprišli. No a tým pádom sa na to pozerajú deti aj z hľadiska riešenia, aj z hľadiska prevencie, ale aj z hľadiska nejakého budovania si pochopenia, rešpektu a solidarity. A to im potom veľmi pomáha. Super je tieto modelové situácie naozaj budovať tak, aby napríklad neobsahovali mená
detí, ktoré sa napríklad vyskytujú v triede, čo znamená, že ak napríklad v triede nemáte žiadneho Rudolfa alebo neviem, Petru, tak môžete vytvoriť príbeh o Rudolfovi a Petre a deti tým pádom nebudú mať pocit, že by sa stotožňovali priamo s tou postavou, ale zároveň sú takoby, my tomu hovoríme, že ten pavúči pohľad, že sa pozerajú z tej miestnosti toho pavúka v rohu na tých ľudí a vedia vyriešiť tú ich modelovú situáciu, ten ich problém. Zároveň tým, že si prešli tou skúsenosťou toho riešenia problému, už to vedia potom aj aplikovať ďalej do toho reálneho života, takéto riešenia. Čiže môžu to byť modelové situácie o nejakých aktuálnych problémoch alebo blížiacich sa problémoch. Je v poriadku to z hľadiska vekovej adekvátnosti formovať do toho, že napríklad v blízkej dobe prichádza puberta a čo nás v nej čaká, také základné informácie. Potom ďalším typom aktivity, veľmi dobre variovateľným, je škála, kde v podstate rozdelíte triedu na takú dlhú os. Na jednom konci tejto osy si predstavíme veľké áno, na druhom konci veľké nie. Samozrejme, medzi tým je rozmanitosť rôznych ďalších odtieňov tých áno a nie, prípadne toho, akým spôsobom sa pozeráme na danú otázku alebo na danú tému. Môžeme do tohto napríklad v danej téme prinášať časté tvrdenia, prípadne mýty. No a deti požiadame, aby sa na tej škále hýbali podľa toho, že či s daným tvrdením alebo mýtom súhlasia alebo nesúhlasia. Potom sa môžeme porozprávať o tých rôznych pohľadoch a je zároveň v poriadku pripomenúť, že je OK meniť svoj postoj, počúvať inú osobu, ale aj nesúhlasiť s rešpektom. Tu sa nádherne ukazuje to, ako sa dokážeme učiť nesúhlasiť s rešpektom a posúvať sa tak vzájomne ďalej. No a z hľadiska možno aj prevencie v kyberpriestore odporúčam porovnávať aktuálne obľúbené rozprávky alebo nejaké prvky z týchto rozprávok s realitou. Napríklad to môže byť situácia, ak chceme riešiť súrodenecký vzťah, zoberieme si Frozen, hej, a rozprávame sa o tom, že aké sú tam možno rozdiely medzi rozprávkou a realitou, čo si možno myslia tie deti o tom súrodeneckom vzťahu alebo iných vzťahoch v tom filme. Takže to, čo práve fičí u detí, tak môže byť veľmi zaujímavým takým prepojením aj v tej vzťahovej a sexuálnej výchove. A zároveň tým učíme deti, že nie všetko, čo vidia v médiách, je samozrejme automaticky pravdivé aj v realite. No a posledná informácia, s ktorou v tomto webinári prichádzame, je, že my sa v Intimite zameriavame na podporu rodičov, ale aj škôl a takéto, ale aj rôzne ďalšie aktivity prinášame v rámci workshopov a tie workshopy sú buď to pre žiakov a žiačky, prípadne ale aj pre učiteľov, učiteľky a pracovníctvo s mládežou, kde sa vám snažíme dať konkrétnejšie ešte nástroje, ako toto do vzdelávania aplikovať. Zároveň bude čoskoro dostupné aj inovačné vzdelávanie pre učiteľov, učiteľky. Máme knihu pre rodičov, ktorá je zároveň vhodná aj pre pracovníctvo s mládežou. Robíme takéto webináre, kde sa vás veľmi snažíme podporiť. Čoskoro bude dostupná zadarmo rozsiahla metodika, bude teda dostupná na našej stránke www.intimita.sk. Takisto vytvárame rôzne vzdelávacie materiály, ale snažíme sa aj o systémové zmeny, napríklad práve v kurikulárnej reforme. A teda všetky tieto aktivity robíme práve preto, že vieme, že vzťahová sexuálna výchova je primárnou prevenciou násilia, obťažovania, šikany, diskriminácie, tínedžerských tehotenstiev a rôznych ďalších a zároveň teda buduje solidaritu, rešpekt, pochopenie a bezpečie a zdravie u mladých ľudí. Ak by ste si chceli dohľadať viacero informácií o našich aktivitách, tak kliknite si na náš web alebo na naše sociálne siete. Zároveň, ak by ste chceli sa viacej zahlbiť do tejto témy, tak máme knižku Ja v tvojom veku, ktorá je primárne určená pre rodičov, ale je to užitočná kniha pre každú osobu, ktorá vlastne sa chce o vzťahoch a sexualite rozprávať s mladými ľuďmi. A nájdete tam rôzne modelové situácie, ale aj tipy a triky, ako v rôznych vekových kategóriách rozoberať rôzne témy. Ja by som tento webinár chcela zakončiť tým, že našou víziou je, aby každé jedno dieťa malo aspoň jednu osobu vo svojom okolí, s ktorou môže témy vzťahovej a sexuálnej výchovy rozoberať. A teda dúfam, že sa spoločne s nami vydáte na túto cestu. Ďakujeme za pozornosť.